Opět udeřila celá hodina a já zde mám dalšího hosta. Je jím Ivan Fabián z firmy Senzas Československo. Ahoj Ivane. Ahoj. Jak se máš po roce? Výborne. Tu vždy v Prahe, vždy vynikajúco. Co nového jste přivezli pro návštěvníky? S čím jste vyšli? No vyšli sme s dvoma novými druhmi boilies a to je boilies GLM. To je špeciálne boilies vyrobené na mušlových extraktoch s fermentovanými krevetami a s výraznou sladko-slanou chuťou. A druhé boilies je maple. Je to javorové boilies so sirupom z cukrovej trstiny s výraznou zase čiste sladkou chuťou. Takže rybári sa majú na čo tešiť. Opět ten samý případ, jako jsme tady měli už několikrát. Pokud budete mít na rybách hlad, můžete si zobnout od ryb. Áno, presne tak. Sladké, chutné, slané, ešte chutnejšie. Je to na studenou vodu, teplou vodu? Nebo je to univerz? Myslím si, že to GLM-ko, alebo som presvedčený o tom, že to bude celoročná nástraha. My sme s tým mali veľmi dobré skúsenosti aj v studenej vode. Minulú jesen sme chytali na to až do novembra na Zemplínskej šírave a pochytali sme nádherné ryby aj cez 20 kg. Čo sa týka javora, skôr si myslím, že to bude zo začiatku a ku koncu sezóny skôr na tú chladnejšiu vodu. Jaké pěkné ryby jste chytli? Jako na toto boilies, či všeobecne? Áno. Čo sa týka, to boilies je teraz novinka, takže my sme skôr na testovačkách, takže chytila sa 22-kilová ryba zo Zemplínskej šíravy na toto GLM-ko. Tento javor nám prišiel v jeseni už dosť neskoro, ale pri testovačkách na začiatku sezóny sme pochytali na to také 16-17 kilové ryby. Myslím si, že z našej strany spokojnosť. Já jsem tě přesvědčila, aby se nám přinesl i tyto háčky, které jsou pod značkou Starbites. Čím jsou zvláštní? Videla si, že bol veľký záujem u rybárov o tieto háčiky na našom stánku. Sú zvláštne tým, že sú špeciálne vyrobené do ťažkých terénov. To je korene, konáre, trávy, skaly. Oni majú z veľmi dobrej ocele sú a majú odolnú špičku, takže sú dlhodobo ostré. Preto sú aj pre rybárov zaujímavé a keď videli ten drát, z čoho sú vyrobené, tak preto je o to veľký záujem. Když je něco takhle pevné, není to křehké? Nie, práve že to je špeciálna oceľ, ktorá bola 2 roky vyvíjana čiste pre tieto háčiky, takže my sme pátrali po dobrých háčikoch a dostali sa nám skutočne títo powerhooky. V jakých je máte provedeních? Máte celou řadu, nebo máte jenom některé vybrané modely? Nie, máme 5 modelov, prakticky do každej situácie, ktoré rybári budú používať a sú v 4 veľkostiach. Nakolik mě přijdou takhle speciální háčky do těžkých terénů? Nie sú moc drahé, 149 korún. Tahle ta sada 10 kousků, jestli dobře počítám. Áno, 10 kusov 149 korún. Dobře, to bych se ještě zeptala na ty bojlíky. Nakolik ty přijdou? Slovensky viem, ale v české, ak to dobre vidím, 359 korún českých. To je GLM a toto je o niečo lacnejšie a to si myslím, že okolo 299 korún. Dobře, já se teď zeptám na veletrh. A je to tu. Já totiž musím provařit, že ty pořádáš veletrh v Trenčíně? Áno, je to pravda, ja poriadam fishing show v Trenčíne. Budeme porovnávat tyto dva veletrhy, lze to? Nie, nejde to porovnávať. Vzhľadom na to, že my máme tie priestory trošku obmedzenejšie ako vy, takže sú to výstavy, ktoré sa dajú porovnávať. Naša má veľkú dušu, vaša tiež, takže v tomto sú rovnaké. Vaša má výbornú atmosféru, naša má tiež výbornú atmosféru. Takže čo sa týka veľkosťou nie, ale my sme tiež o 3-násobok menej rybárov je na Slovensku, takže adekvátne k tomu máme aj veľkú výstavu. Ale už teraz ju máme vypredanú a samozrejme na všetkých z Čech, Moravy, Slovenska sa tešíme. Já se tě zeptám, nemusíš selektovat vystavovatele, když jsi teda omezen tím prostorem? Musím selektovať a hlavne dbám, aby mi čiste nomenklatúrne typy vystavovateľov boli, takže neberiem žiadnych takých, ako sa povie, že
údené mäso alebo niečo také. Čo sa rybariny netýka, tak to vôbec neberiem. Všetko len čiste, čo sa týka rybariny. Snažím sa fakt, aby dodržiavala sa nomenklatúra, ktorá je na ten veľtrh daná. Já se tě teďko zeptám přímo na for fishing. Jak by si ho hodnotil? Měl jsi možnost už projít si celý veletrh? Áno, prešiel som si celý veľtrh a sledujem ho prakticky od začiatku. Bol som tu už niekoľko rokov a myslím si, že má veľmi vysokú kvalitu dosiahlo. Ten vývoj je z mojej strany veľmi pozitívny a robia to dobre tí, čo to robia a dovolím si tvrdiť, že môže sa to zaradiť medzi top veľtrhov rybariny v Európe. Tak to nejsi jediný s takovým názorem. To jsme slyšeli už několikrát. Myslíš si, že se má ještě veletrh kam posunout? Určite áno. Ja poviem len môj názor. Je tu hodne sprievodných programov, ale ja si myslím, že skvalitniť tie sprievodné programy. Ja už som sa rozprával s riaditeľom tohto veľtrhu a sme veľmi dobrí kamaráti a sme debatovali o týchto veciach a tiež on je toho zastancom a verím, že ako ten vývoj bude a ten veľtrh pôjde určite kvalitatívne podstatne vyššie. Je něco, co by si vzkázal návštěvníkům? Všetci tí, čo tu neboli, aby ešte utekali a rýchlo sem prišli, lebo fakt to stojí za to. Tento veľtrh je z mojej strany nádherný a ako každého tu rád uvidím, aj keď sa zastaví u nás na stánku, ale fakt stojí ísť na for fishing. Říká Ivan Fabián z firmy Senzas Česko-Slovensko. Já vám děkuji za pozornost a těším se na vás opět za hodinu. Zatím ahoj.